Druhý diel Visioncastu je pred nami. Ja tu mám Bokyho. Boky, čau, díky moc. Čaute všetci, zdravím. A začal by som prvou úplne odľahčujúcou otázkou, takou internou. Aká bola dovolenka v Chorvátsku? To si zaviel, lebo akože toto viacerí nevedia, že o čom sa bavíme. Hej. No áno, však boli sme spolu na dovolenke, kde sme vlastne, no boli sme tam v podstate pracovne. Yes. A dovolenka bola taká, že sme videli krásne miesta, spoznali sme nových ľudí a okrem toho sa ďalej nechcem vyjadrovať. A natočili sme 2 klipy. Ja vlastne, áno, sorry. Áno, Vamos 2 sme natočili a no a čo? Yes. Vy ste mi to natočili. Tam som chcel smerovať, to som chcel počuť. Dobre, to bolo tak na odľahčenie. Keď sa vrátime trošku do minulosti, aké si ty bol dieťa, aké si mal detstvo? Na škole, s partiou? No, vieš čo, v škole ja si myslím, že som bol taký, že si ma až tak neišli. Ja neviem, hlavne, že v mojej triede akože baby. Ja neviem kvôli čomu, lebo ja som nebol ten typ, ktorý by im pasoval. Vieš čo, myslím, že moji spolužiaci väčšinou boli všetci takí rockery, vieš, a ja som bol taký jediný, taký poloromák, ktorý už vtedy funky počúval, romácké rapy a tak ďalej. Ja som sa už snažil rapovať a vtedy, vieš, to sa bavíme, že rok 2005-2006, tak pre nich to bolo také, že nepriateľné, vieš, že tento čo chceš, to je cigán. Brali ma tak, ale zase na druhej strane mal som rešpekt. Zase, nikto mi nemal na to gule mi niečo povedať, lebo ja som bol taký vždy mohutnejší, vieš, oni boli takí 5-kiloví chlapci. Jak ja? Tak ja som, áno, ty si bol taký 5-kilový? Ja som bol 40-kilový chlapec. Hej, tak ako náhle som zvýšil trošku hlas, tak už vedeli, že kde majú miesto, vieš. Ale ináč pohodičke, také, radi sme freestylovali a tak, ako, no. A ty si zo Šamorína, čiže si chodil na školu asi aj tam, hej? Áno. Čiže nikam si nedochádzal. Ale áno, však vlastne na základku som chodil do Šamorína a potom na strednú som chodil do Dunajskej stredy. A v Dunajskej si čo študoval na strednej? Stavbársku. Ako maliar. Dobre. A v podstate, keď si vyštudoval stavbársku, potom si sa tomu aj venoval? Dokým si nezačal sa full-timeovo venovať hudbe? Áno, venoval som sa tomu, ale popri tom som sa aj zamestnal v jednej firme, kde sme vlastne robili s telkami, že sme tam normálne, že ma tam naučili opraviť telku, opravovali sme to v podstate a tam som pracoval 5 rokov, ale to bolo kvôli tomu, že ja som si chcel akože kúpiť auto, vieš, a nemal som na to až také financie a hlavne, keď chceš kúpiť auto na leasing, však chápeš, jak to funguje, že vlastne musíš mať nejaké doklady o tom, tak som sa zamestnal a nakoniec som tam robil 5 rokov. A potom som robil až tie maliarské práce. Ale ako je to dobrá skúsenosť do života? Určite. No je, tak jasné, že každá jedna skúsenosť je super. Tam som sa naučil to, že nikdy v živote sa nechcem už nikde zamestnať, vieš. To ma to naučilo, lebo akože ja ti úprimne poviem, že báť sa ísť na penku kvôli peniazom, lebo viem, že nedostanem nič, tak to je, no že nič, vieš, že proste dostanem malamužnu. Jasné. Tak to ma akože vôbec nebavilo, alebo posielať šéfovi, že proste, že keď som že vážne ochorel, tak normálne sme tam mali taký režim, že ja som musel poslať šéfovi fotku z toho, musel som si odfotiť teplomer, že mám fakt teplotu. Že tie sú dôkazy. Áno, normálne som to musel dokazovať, že som chorý a tak ďalej a kámo, ja som zarábal, že 500 € na mesiac. Čiže šikana. Takže som pracoval od 6. do 5. A proste 500 €, vieš. Ty kokos. A potom bola ešte, sorry, ja viem, že by si išiel na ďalšiu otázku, ale poviem ti teraz jednu vec, že ja som tam bol taký, že povedal som všetkým, že kokos, nemôžeme však zarábať 500 €, poďme, chyťme sa, no a že celá firma, poďme hore za riaditeľkou a povedzme, že stačilo, že ak nám nezvyšia výplatu, takže všetci dáme výpoveď, vieš. Všetci, že áno, urobme to a tak ďalej. Áno. Kokos, si predstav, že ideme hore k riaditeľke. Že neviem, asi tak 10-15 sme tam stáli. Ja hovorím, že no dobre,
Že tak sme sa rozhodli, že ak nám nezvýšite výplatu, že normálne, že dáme výpoveď a neprídeme pracovať, vieš. Mhm. Lebo keď vyvinieš takýto tlak na Jasné. niekoho, tak ja som bol v tom, že proste si povedia, že nemôžeme zo dňa na deň stratiť všetkých našich, Áno, tak áno. niečo urobíme, ne? A vieš čo, a riaditeľka, že OK, dobre, tu máte papiere, vypíšte si to. Počuješ, ale v tom momente sa všetci chytili. Normálne oni všetci odišli. A ja jediný som tam ostal. Oni sa dosrali na šupu. Mhm. Ja jediný som tam ostal. Dal som výpoveď. Mhm. Potom som sa prihlásil do talentu. Mhm. A teraz sedím tu. Alright, čiže to bolo správne rozhodnutie. No. Ja som tiež bol taký, ale to akože na strednej, že som zobral ostatných, keď som cítil, že niečo není fér. No. A ostatní išli za mnou a ja som akože tlmočil všetko riaditeľke. No, také typické. No. A tedy vieš, všetci hovorili, že som urobil chybu a asi nie. A Rytmus, kebyže tu sedí, tak by povedal, že piče. Dobre, keď sa trošku presunieme k tej hudbe, mňa by zaujímalo, čo si ty predstavíš, keď ti poviem názov tracku, ktorý sa volá Potrebujem. Potrebujem je v podstate... Počkaj, to je skladba, čo mám na YouTube najstaršiu pesničku. Mm-hmm. OK, tak tá skladba je z roku 2011. Ale pozor, Braško, to je že vymakaná vec. No, ja sa za to pýtam, lebo ja som včera si akože idem úplne, že na poslednú vec, púšťal som si to. No. A reálne tým, že však my sa aj dlhšie už poznáme, tak tam som videl úplne, že taký proces, ale ak toto bola, že jedna z tých prvých, že bola to akože prvá vec z tých už oficiálnych, čo si... Nie, Bráško, tá skladba už bola, že môj tretí album taký skupinový, áno, lebo ja som mal takú skupinu Reprodukt, sme sa volali a my sme robili album, tuším, že 2 albumy sme urobili a tá jedna skladba bola z toho albumu a vlastne ja neviem prečo, ale vtedy ešte nebolo až tak v móde dávať na YouTube pesničky, vieš. Tak akože som sa rozhodol, že áno, túto by som dal. Ne, vlastne v podstate to bola práve, že sa začala doba, že sa dávali na YouTube už pesničky a ja som to pridal, ale ja som tam mal aj staršie, len som ich povymázal, vieš. A táto sa mi zdala byť taká, že OK, že za toto by som sa asi nehambil, lebo je tam akože dobrý beat, kazet, však on robil aj Rytmusovi aj viacerým a proste sme tam podľa mňa všetci dobre dali na tú dobu, však mali sme 15 rokov. Hej. A no, to je taká, že a ja som zabudol, že to tam je ešte, vidíš, to je halus. Som ti pripomenul. No. Ale to som chcel, že na tom úplne super vidno, že tým, že sa aj dlhšie poznáme, aj sme dávnejšie spolu ešte točili, ako vidno, že ten progres aj osobnostný, aj hudobný, že kam sa posunieš, vieš, ako ostatných som nepoznal, to bola asi vaša akože skupina. Áno, ale ostatní sa potom tomu už ani nevenovali, vieš. My sme sa tak rozišli, že oni si povedali, že oni si chcú ísť svojou cestou. Jak som sa tam... Pohodička. A povedali mi, že končíme, tak ja som povedal, že OK, z jednej strany som sa aj tešil, lebo ja som bol taký ťahún, vieš, že nemusím už na nikoho tlačiť, ale idem sám za seba, vieš. Ja som sa aj tešil. Čiže to bol taký ten zlomový bod, že ideš fakt robiť sám. Hej? No, ako keby, hej. Okay. Tedy, no. Dobre. Ty si bol v minulosti aj potom po Talente člen jedného labelu. Tom si od neho odišiel, alebo ako to bolo? No, to bolo úplne jednoduché, brácho. To bolo tak, že bol som s nimi, tuším, rok spolu a vlastne, ak som si uvedomil, že ono mi to v podstate nič také nedalo, že kvôli čomu by som mal dávať percentá niekomu. Lebo som si povedal, že to, čo mi napríklad oni vedeli dať, to som si vedel aj sám vybaviť, vieš, že proste okrem nejakých festivalov, čo oni sami robili, žiadne koncerty neprišli z ich strany, že všetky boli, že proste ma ľudia chceli, že to neboli koncerty vybavené im, že proste som si povedal, že OK, že nebudem zbytočne dávať percenta niekomu a sme sa rozišli proste úplne v pohode, že povedal som si, že idem si založiť ako keby vlastné niečo, vieš. A toto, čo si spomínal, aj tá robota, aj teraz ten label, aj tá kapela,
tak on to všetko z toho vyplýva, že si skôr, nechcem povedať, že nie tímový hráč, ale si rád, keď nesieš zodpovednosť aj sám za seba a aj v podstate to ovocie, ktoré z toho príde, si rád, že máš zásluhu ty sám na tom, hej? Nepovedal by som to takto. Ja ti úprimne poviem, Bráško, že ja keď som robil v tíme, tak to bol vždycky tím, ktorý mi nesadol. Proste, že sme boli takí, že jak by som povedal, vždy na mňa niekto tlačil niečo, čo som nechcel robiť. Že proste, volajme tlač, že teraz toto fiči, tak to rob, vieš. Tak ale ja som to nikdy nechcel robiť, vieš. Ja som mohol robiť trapové skladby a hociaké, vieš, aby som sa páčil bratislavským, neviem, akým ľuďom. Ale ja som si povedal, že ja chcem robiť to, čo cítim, chcem to robiť tak, ako to cítim a proste to nikdy nikomu nevyhovovalo. Tak tam boli väčšinou také hádky, vieš, tak som si povedal, že radšej sám. Ale keď si zoberieš, tak sám sa mi darí najviac. Vždy. Že ja môžem urobiť feat s hocikým, tak to aj nikoho nebude zaujímať, ale ako náhle dám niečo sám, tak to, ja neviem. Ja som asi jedinečný v tomto na Slovensku, lebo ja nepoznám takého fakt. OK. Chcel som smerovať aj tam, že ty si spomínal, že aj keď si potom išiel do toho talentu, že si to nikomu nehovoril, hej? Že si išiel sám. Áno. A nehovoril si to nikomu. Mňa by zaujímalo, spomínal si aj, že tá scéna to akože nejak nevedela prijať, alebo to odsudzovala v tej dobe, ale tak teraz, keď sa pozrieme aj na nejaké featy a tak, kedy prišiel ten zlom, že to už akceptovali, že si sa tak usadil na tej scéne a bol si normálne akceptovaný. Vieš, čo ti poviem, Ráško, že ja si myslím, že ono to akceptované není, ani to nebude nikdy akceptované, ale mňa to práve že nezaujímalo. Vieš? Ja to už mám za sebou dávno, ten talent, a ja ti úprimne poviem, že to, čo mám dnes, tak to už není kvôli talentu. Vieš? To som si ja sám vydrel. Jasne. Pretože po talente som mal taký rok a pol, taký hype ako keby. Potom došla korona a vtedy som aj dosť padol dole, ešte nedávno vlastne, a sám som si to musel vydrieť ako keby od nuly. Zás, vieš, že proste ja som zo 4 miliónovej skladby som padol na 10 000 skladbu. Ako keby, chápeš? Áno. A to je proste také niečo, že to už musíš fakt, že sám urobiť. To napríklad s Rytmusom som sa o tom bavil minule, že on sám mi povedal, že toto už nič spoločné nemá s talentom, že toto som si sám vydrel, že som dozrel ako keby. Ano. A to, že či ja budem akceptovaný alebo nie, tak to už ma vôbec nezaujíma, lebo povedz mi, že kto definuje to, že ako máš byť akceptovaný, že prečo by si mal byť akceptovaný, vieš, kto nejaký človek z Refresheru, alebo ja neviem odkiaľ, vieš, kto. Lebo niekto, komu sa to nepáči, tak on povie, že toto nemôže byť, vieš, že to tak nemôže byť. Tak to je práve že hlúposť a ja si myslím, že ja som jediný, ktorý ukázal to, že aj z talentu sa dá niečo dobré urobiť. Lebo väčšinou tam boli takí pojáci, ako keby, akože nechcem niekoho urazovať, ale proste je to pravda, že väčšinou tam boli takí, ktorí išli tam nepripravení a tak ďalej, že proste repovali týždeň a už si mysleli, že idú do telky a už budú slávni, vieš, ale to tak nefunguje. Ja som tam išiel s 10-ročnou skúsenosťou, mal som to premyslené, na schvál som sa tak obliekol, aby som bol zapamätateľný. Povedali mi, že tam mám 2 minúty na to, aby som ukázal, čo v sebe mám, tak som vlastne do 2 minút dal 3 štýly. Ja som ukázal, že viem technicky repovať, viem rýchle repovať, viem dať hip-hop, funk, vieš, že... Pracovať s publikom. Áno, proste ja som tam dal všetko. Tie moje 10-ročné skúsenosti som do toho dal a tak to aj potom vyzeralo, vieš. Ale to, že či to akceptuje niekto alebo nie, tak to ma absolútne nezaujíma, lebo kto mi čo môže, vieš. Jasné. Ja som skôr smeroval tam, že presne to, čo si povedal, že podľa mňa to je už akože dávno zabudnuté, lebo však COVID akože všetkým narušil bežnú prácu, umeleckú prácu a takto obmedzilo to úplne každého, ale potom to už si reálne ten talent ani nič s tým nemalo, že ty si to reálne naštartoval úplne sám a tam som aj smeroval, že ja si myslím, že už keď sa budeme baviť hej v úvodzovkách, že prijatý, neprijatý a takto, myslím si, že to je už že dávno zabudnuté a že reálne neviem, kto by ťa ešte teraz v dnešnej dobe mohol brať, že a to je z talentu. Vieš, po tomto všetkom. Tak
Určite sa nájdú nejakí, ktorí to povedia, však to není šanca, aby to niekto nepovedal, ale v podstate ma to nezaujíma. A vieš, čo ma akože práve že minule tak prekvapilo, aj trošku dojalo, že keď som pridal na TikTok, že pozrite sa na toto, že toto je veľký moment v mojom živote, keď som bol v tom talente a že už 5 rokov dozadu to bolo. A keď som videl tie komenty, že čo, 5 rokov, že som mala vtedy 12, vieš, teraz mám 17 a proste, že fakt ma to dojalo, že tí ľudia boli z toho takí, že ty kokso, keby to bolo včera a že to je ešte dodnes pre nich obľúbené z talentu a tak ďalej a neviem, proste je mi to jedno, či to proste jasné. Či to niekomu vadí, alebo nie, proste ja som tu a ja som niečo položil na stôl, vieš. Není som nejaká vymyslená neviem, nejaká celebrita, ja sa neberiem ako celebrita, vieš, ja sa beriem ako hudobník, ktorý rád robí hudbu pre ľudí a má aj nejaké pozretia, no. Hej, tam som smeroval, že či sa v podstate zhodneme v tom, že to je už úplne jedno. Je to už samozrejme úplne jedno. Okay. To je niečo úplne o inom. Presne tak. Super. Mňa by zaujímalo, že ktorý rok ty považuješ aj v osobnostnom, aj v hudobnom živote pre teba, že bol najdôležitejší? Ktorý rok, že bol taký prelomový, možno po tom covide alebo predtým? Že úplne full? Že čo ti dal najviac ten rok? Možno nejaké ponaučenie, alebo si sa ty vtedy cítil najlepšie? Fú, akože si vybrať jeden taký, že... Ale úprimne ti poviem, že takto. No. Prelomový rok prvý v mojom živote však bol rok 2018. Samozrejme ten talent, keď to buchlo, že som sa dostal do povedomia. A ja by som normálne, že povedal, že na šupu, že tento rok bol taký. Lebo tento rok bez talentu, bez médií, bez hociakej, ja neviem čoho, som dokázal to, že sa to dá. A tento rok sa mi podaril urobiť feat s Rytmusom. Proste asi tento rok. A našiel som aj priateľku, ktorú milujem a asi tento rok. Ale ako, neviem ti to povedať, lebo taký, že najzásadnejší, tak to bol asi ten rok 2018, keď som tak buchol. Ako keby, áno, ale možno pre teba ako pre osobu, že taký full balíček asi tento, hej? A ten full balíček asi tento, pretože podľa mňa toto je ten rok, keď som vážne všetkým ukázal, že hej, že patrím sem, vieš, že mám tu svoje miesto. Ako keby. A vieš, prečo som sa pýtal, že prelomový rok? Aha, okej, aj kvôli albumu asi. Presne tak, tam chcem smerovať. Hej. Koľko trackov bude mať album? Máš už finálnu tak Vráško, možno, že ťa teraz trošku prekvapím ohľadom albumu, ale my normálne rozmýšľame, že to dáme na budúci rok dokonca, ten album, ten prelom, pretože strašné motačky sú okolo toho. Nie z našej strany samozrejme, ale proste sú tam nejaké motačky a tým, že teraz akože sa mi podaril taký nový žáner akože dať do tej scény, tak normálne ten album mi nepríde, že sa mi nehodí do konceptu. Že by neprišiel ten správny čas, nie, hej? Áno, ale nie preto to chceme, že odložiť, to vôbec nie preto, ale preto, lebo kebyže ideme podľa plánu a kebyže sa nič nestane a môžeme to vydať v októbri, tak to je úplne v pohode, lebo to už mám dávno za sebou. Jasné. Ale nemohol som, lebo proste bola nejaká dohoda, že to nedám v októbri kvôli niekomu. Dohodli sme sa na november. Potom kvôli tej osobe som to nedal v novembri, lebo on povedal, že chce niečo, tak som to dal na december, ale v decembri mi to už nepríde vôbec v pohode to dať von. Aj z marketingového hľadiska pred Vianocami sa dávajú tak október, november. Ale vieš čo, ja nie preto, že by som si zarobil, lebo nosiče nechceme jasné, urobiť vôbec. Ja nemyslím teba konkrétne. No áno, určite áno a ten koncept toho celého albumu sa nehodí na ten vianočný čas, by som povedal, na ten december vôbec, vieš. Hej. Viac sa hodia tie skladby, ktoré teraz robím, že chvála Bohu, že aspoň to tak je, že mám niečo, čo môžem teraz robiť, lebo kokos ten album je dobrý a nechcem to len tak zahodiť kvôli niečomu, vieš, že proste, že silou, mocou to dať von, len aby som to mal z krku, to nechcem urobiť.
Takže ešte sám neviem. Možno vyjde v decembri, možno mi prepne, zobudím sa a vyjde to, ale momentálne sme na tom tak, že nevieme. Ale to je halus, že všetko sa deje pre niečo, lebo teraz trendy. Áno. Čiže asi to tak malo byť. Asi lebo to bolo tak nečakané a zás sa to ukázalo, že nečakané veci sú top. Proste je to tak, vieš. V podstate, či už pri tvorbe albumu, alebo keď píšeš singlovky, ktorá fáza z toho procesu tvorby teba najviac baví? Je to písanie, natáčanie klipov alebo nahrávanie? Ktorá fáza, hej? Keď mi už poslú master. Že už si to vieš vypočuť, hej? Keď už mám finálny master, tak to je pre mňa akože ten najlepší pocit, keď si to vypočujem v aute, na sluchátkach, v štúdiu, na mobile, proste všade to môžem počúvať. Ale samozrejme, že za tým je ešte veľa práce, vieš, že proste, že musím napísať ten text. Ale vieš čo, ja veľmi rád, keď už mám napísaný text a keď to už idem nahrať, to je super. To milujem, vieš. Ale keď mám iba podklad a som taký, že či to viem dať tak, ako to chcem, alebo neviem, ale chvála Bohu, že väčšinou, že tak 90% sa mi vždy podarí dať tak, ako si to predstavujem. A potom, keď mi to Vajdis pošle, tak to je najlepší pocit. To je už eufória, hej. Hej, lebo on z toho urobí, brácho, ja ti úplne poviem, že ten človek, ja mu pošlem skladbu, kostru, ktorú som urobil. Hej, na demo, čo on urobil. On mi pošle naspäť takú hudbu, proste, že to je niečo neuveriteľné a týmto by som ho aj chcel pozdraviť Vajdisa, pretože to je taký hitmaker, brácho, vidí to celé Československo. Proste dal som sa s ním dokopy v hudbe a pozri sa, čo sa deje. Chápeš? No jasné. Takže nemusím nikomu vysvetľať, že prečo je hitmaker, lebo to je hitmaker. Je to tak. Vieš. Hej, a v podstate aj na Instagrame svojom si zverejnil, keď si hitol ten 1 000 000, že po 4 rokoch to bolo, tuším. Áno. Tam bol tiež Vajdis na produkcii, aj zvuk robil. Áno. A dal si tam takú zaujímavosť, že nastojan za 15 € na mobil točené v podstate predplatnom, hej. Áno. Čiže už aj to, keď sa retrospektívne vrátime k tej mojej otázke, že čo je zásluha, či máš byť akceptovaný, tak tu je jasne vidieť, že tam ide čisto len o hudbu. Tam nejde o tú vizuálnu stránku, to je len nejaký sprievod, hej, to video. Jasné. Čiže ide čisto o hudbu a koľko trackov bolo naraz v tých trendoch? 2, 3? 4, no, dokonca. 4 mal som, že prvé miesto, 3., 6. a 8. Naraz. Ale týmto ináč chcem povedať niečo ešte ohľadom toho, že som zverejnil, že čo som na to mal proste, že ono to neznamená to, že teraz všetci majú iba toto robiť, že proste nepotrebujú toto, nepotrebujú hento, taký klip alebo hocičo. Ja som to proste v ten daný moment tak cítil, že toto musím teraz okamžite dať von. Proste ja som skočil do tedy, kúpil som si stojan, mám iPhone, proste má filmový režim. Jasne. Ja som si to natočil a nič som od toho neočakával, lebo ja som chcel byť aktívny iba na TikToku. Lebo to sú vlastne TikTok videá. Áno. Ja ako prvý som začal, jeden z prvých by som povedal, čo začal na Slovensku repovať na TikToku do Majku. Ako keby, chápeš? Áno. Že proste som sa len tak natočil a začal som repovať do Majku. Ja som chcel urobiť, lebo chcel som dodržať postupnosť, vieš, že byť stále aktívny na tom TikToku a toto mi vyšlo pod, že som urobil taký cover na tú skladbu, chcel som to rýchlo dať von na TikTok a potom, jak som uvidel, že jak to buchlo? Že až moc to buchlo, bracho. To bolo také, že až moc. A to teraz, vieš, začať riešiť klip a niečo také, kým sa to postaví, tak to je podľa mňa, že od veci, tak som si povedal, že no dobre, mám v riti, rýchlo dávno to video, dal som to na YouTube a ty kokso, vieš, prvý v trendoch. A keby si máš porovnať tie platformy, že TikTok, YouTube, lebo to sme sa bavili aj XY krát, že ten YouTube už išiel číselne dole a halus, že v podstate jak to vybuchlo, čiže to znovu potvrdzuje, vieš, že tá hudba je ozaj, že áno. Je to hitovica, je to chytlavé a ľudia si k tomu nájdu cestu.
A možno je to, aj ty si hovoril, že nie, že každý to má teraz tak robiť, ale je XY možno tvorcov, alebo ako ich nazvať, čo sa vyhovárajú, že nemajú peniaze na to začať a hento tamto. Proste začni. Hej, hoci ako. Máš jasné. XY možností. Je to úplne jednoduché, bracho. Ja ti úplne poviem, že ja som taký typ, že proste kebyže sa vyznám, že ako robiť s kamerou a tak ďalej, tak ja by som si aj sám točil klipy. Že ja milujem všetko si sám urobiť, ako keby, lebo odjak živa som bol k tomu tak nútený. Vieš? Že ja som proste nemal pri sebe ľudí, ktorí sa venovali hudbe alebo niečo také ohľadom mojich kamarátov. Oni boli všetci, že tá tretia osoba, čo sú len počúvateľe, vieš? Že len počúvajú tú hudbu. Že proste, vieš, si predstav, že teraz robím tento štýl hudby, ktorý teraz robím, hej? A si predstav, že moji najlepší kamoši počúvajú Luciana, hej? Tak si predstav, aký majú na to názor. Takže ja som proste obklopený ľuďmi, ktorí vôbec si nejdú to, čo ja robím a je to niekedy aj také, že ma to demotivuje, ale na druhej strane si poviem, že však ale ja nemôžem robiť také hudby, ktoré sa im páčia. Vieš, mojim kamošom. Však ja to musím robiť kvôli tomu, lebo ja sa v tom dobre cítim, páči sa to ľuďom. A ja som im to aj minule povedal, že kámo, lebo on, že čak ale toto je dočasné, vieš. Kámo, hovorím, ty si zas prorok. Hovorím, nebuď prorok, ty kokos. A ty vidíš do budúcna, hovorím, že to je dočasné, ty to nechaj na mňa. Ja viem, kedy mám s čím skončiť a s čím prísť, to som vždy vedel. Vieš, to, že ja teraz, ale si pozri, že niekto si povie, že to sú cigánske pesničky, ale nejsú. Lebo prvá vec je vlastne, jak by som to není čardaš, hej. Mulatineo, to už bol čardaš, to je taká romácká vec. S Peatem, čo som dal, to je funky. Štvrtú, čo som teraz dal, Život s tebou, je taký slaďák. A 5. skladba, tak to je bačata. To sú proste, to sú 5 rôzne, že 5 rôzne, jak by som to povedal? Multižáner. No, že to sú úplne iné skladby, chápeš, každá jedna. A to není tak, ja som dal takú dieru na trhu. Ja som fakt našiel dieru na trhu, bráško, že mne píšu normálne ľudia aj starší, že ja som ich normálne trošku že oživil. Lebo oni mali v sebe, že taký pocit, že na nich sa už zabudol. Chápeš? Pretože si vezmi, že áno, sú na Slovensku kapely, ktoré akože robia také pesničky, na ktorých vyrastali naše babky, ale proste ono to už fakt, že 50 rokov rovnako znie. A aj v roku 2023 ten daný človek urobí tú skladbu tak, ako to bolo aj v 80 70 rokoch. Ale ja, napríklad s tou skladbou Život s tebou, to je slaďák, urobil som to moderne a urobil som to tak, aby sa to páčilo fakt aj mladým, aj starým. Proste je to tak. Tú skladbu si idú všetci. Vieš, že proste nie je to také, že to len fakt, že starí ľudia počúvajú, ale nazývajú to ako keby taký novodobý duchoň, vieš. Ten štýl. A v podstate aj tie skupiny, veď mnohé z nich žijú už z dlhoročných hitov, že oni už ani nie sú produktívni, že netvoria niečo nové. Áno, áno. Fajn, takže nahodil si vysoké tempo, prišiel miliónik, prišli trendy a keď sa vezmeme trošku do osobného života, pokiaľ sa nevenuješ hudbe, a predpokladám priateľke, ako tráviš sám čas, sám so sebou? Keď som sám, úplne, že full. Čo robíš najradšej? Milujem hrať FIFU, kariérny režim. To je proste, kariéra to je moje. Urobiť si, napríklad, keď si poviem, že moje Šálke vypadli do druhej ligy, či neviem, či to už bolo teraz už naspäť už? Neviem, či 2 sezóny dozadu to nebolo, alebo sezónu dozadu. Sezónu tuším. Nejak tak, teraz neviem. Ale napríklad ja som taký, že Šálke vypadli, tak sa do toho vžijem, že nejaký šejk kúpil ten klub. Áno. Kámo, že tam, ale počkaj, ja to tak urobím, že si tam nakúpim takých hráčov, že ktorí sú takí bečkoví napríklad v Arsenale. Že je tam napríklad Reece Nelson. Je to taká, že 74, ale má len 21 rokov, tak kúpim, vieš. Tie prospekty. Áno, proste kúpim jeho, potom kúpim Veach z Lille, alebo kúpim, neviem, proste takýchto hráčov, ktorí nie sú, že proste sedia na lavičke chudáci, preto majú potenciál extrémny, ale ja sa vžijem do toho, že Schalke im ide dať šancu a kúpiť tých, ako keby najlepších z Manchester United, aj tak, proste z Realu, proste tých Lunina, toho brankára z Realu Madrid, ktorý je brutálny, podľa mňa sedí na lavičke, tak ja ho vždy kupujem a hlavne takých, ktorí majú urobenú aj tvár, vieš, že normálne scam face, vieš. Aha, jasné.
A je to brutálne, keď to tak viem urobiť. A z toho sa najviac teším, keď som sám a rád si robím aj nejaké dobré jedlá, tak, ale najviac FIFU drtím jak blázen. Čiže vo FIFA ideš cestou Newcastle, že tiež boli už No, na vypadnutie, kúpili ich šejkovia. Jasné, ja to milujem. Ale jak im to funguje? Sleduješ anglickú Premier League? Jasné, milujem futbal, bracho, ja som blázon, kúkam všetky zápasy. Čiže oni tiež v podstate pobrali väčšinu tých svojich, ale neišli po tých hviezdach úplne. Áno. Oni spravili, že vyslovene, že tým, ktorý bude kopať proste za jedno jediné. A jaký majú tým? A to je extrém teraz. Oni majú super, sa dostali do Ligy majstrov. Páriž vycapali. Oni sa dostali do Ligy majstrov, Braško, ja som také niečo videl naposledy iba vo filme Gól. Neviem, či poznáš ten film. Muniz sa volá Čavo v tom filme a jeho kúpi Newcastle. Proste to je brutálny film, to musíš kúknuť. Gól sa to volá, tuším, Gól. Kúkni si to, kámo, to je brutálny film. A ešte, čo som ti chcel povedať, čo som chcel povedať ohľadom Fifi. Neviem, bavme sa, možno na to napadne. Mohlo by dojsť sponzorstvo na FIFU najnovšiu, nie? Potom. No ako, vieš čo, tak ja ti poviem, že mňa normálne sledujú na Instagrame aj stránky, ktoré, že fakt majú hype a oni dávajú hore, že najlepší talentovaní mladíci vo FIFA. Normálne, že zo sveta ma sleduje stránka, vieš, lebo ja im posielam, kámo, také veci, že ja som napríklad mladý hráč, ktorý má napríklad, že potenciál, že je 75-ka, hej? To je max, že čo môže. Ale ja z neho urobím takého, že je 91. Chápeš, že proste viem ako na to, tým, že to už drtím, že 15 rokov, že to milujem a oni normálne, že niekedy zverejňujú aj to, čo im ja pošlem, vieš, takže to je super. Hej, no. Čiže je zbytočné sa ťa pýtať, či futbal alebo hokej. Je to zbytočné. Ako idem si aj hokej, ale iba majstrovstva. Akože vás, že ligy, to vôbec, to nesledujem. Ale majstrovstva áno, ale vo futbale som doma. Extrémne som doma. Dobre, ale teraz sa dosť do povedomia za posledné roky dostávajú bojové športy. K tomu máš aký vzťah? K bojovým športom? Rád to kúkam. Ale iba pozeráš, nezúčastnil by si sa nikdy ničoho? Vieš čo, tak ja som taký človek, že necítim sa byť nejaký trapak, ktorý by sa išiel strapniť niekde len kvôli tomu, že nech má 5 lajkov na nejakej fotke. Ale ja by som sa zúčastnil tak, že fakt s nejakou že normálnou prípravou, nie je tak, že mám 3-4 mesiace, lebo ten, kto ťa ide motať, že to ti stačí, že to je v pohode, tak to je od veci. Postoj, podľa mňa poriadny postoj sa človek učí rok. Fakt, aby si nejako aj vyzeral, nech vieš, čo máš robiť. A proste ja by som sa tam nešiel strapniť. A ja ti poviem, že nechýba mi to, však na čo. Nepotrebuješ to ku šťastiu. Vôbec. A mne sa ozývali všelijaké aj od Fight Nightu až do, neviem, proste, ako sa volá. Tak... Clash? Nie, tá druhá. Redface? Áno. Tak oni sa nám ozvali. Že či by som tam nešiel s tučím, vieš, a takého nehovorím. To fakt? No, si mal mať s tučím akože zápas, aj že ti ponúkali. Ja som povedal, že za 150 000 eur. Normálne som tak povedal. Manažér to riešil, ale povedal som, že za 150 000 eur to tam. Vedel som, že to je nereálne, chápeš? Jasné. Preto som to povedal. Akože keď si ma niekto bere takého, že ja pôjdem do hociakej organizácie sa tam strapniť, tak je na omyle. Jasné. Vieš, ty, čo ma poznáš, ty vieš, aký som. Vieš, takže viacerí, ktorí ma nepoznajú, tak majú o mne taký všelijaký obraz, že proste si ma nevedia, kde si ma majú zaradiť, ako keby. Ale nikdy v živote by som nešiel do nejaké, čo sa strapniť. Hej. Pripravený by som išiel, lebo kámo... Lebo zase je to akože nejaká výzva, spoznanie samého seba, ale nie za 2-3 mesiace. Ja som chodil na box 2 mesiace a mama som to zdal. Vieš, takže ja extrémne klobúk dole pred tým, že pred tými, ktorí to že dávajú, že roky, ale ja momentálne si to neviem predstaviť, vieš, to musíš sa v hlave rozhodnúť podľa mňa, že áno, ideš to robiť, proste ideš do toho, chceš to, vieš, ale momentálne nie. Napríklad toto sa mi páči teraz, čo bude zápas o Momo s Hosom, tak oni majú dlhšiu prípravu, oni majú, tuším, že neviem, 10-11 mesiacov, možno už ten rok, že není to, že sa dohodnú a o 3 mesiace je turnaj, čiže neviem, či si sledoval aj tlačovky alebo niečo z prípravy. Sledujem, no. Tlačovky. A tam máš akého favorita v tomto zápase? V tomto zápase? Tak vieš čo, no, takto. Videl som Moma.
Ale neviem, ja Hosu som nikde nevidel. On má vlastne sociálne siete? To tiež som nepostrehol sociálne Chápeš? siete, či má. Že proste ja som sa chcel pozrieť na nejakú tú jeho prípravu, že ako sa pripraví, lebo zas treba dávať extrémny pozor na to, že Bráško, že on je hokejista. No jasné. Oni majú, Tvrdý vieš, akú šport silu, tiež, jasné. vieš, akú silu musia mať, že proste, a to je už fakt, že váha, kde rozhodne jeden úder. Zas na druhej strane videl som Moma, že proste ide jak blázen, že to je psychoš. Proste. On sa tomu doslova, že zasvetil teraz mi až príde. Áno, že proste chce to robiť a ja v ňom vidím extrémny potenciál, ale preto ti neviem povedať favorita, lebo som nevidel Hosu. Fakt som ho nikde nevidel. Ja neviem, už ste urobili to video o ňom? Je o ňom video? No mali sme natáčanie, hej. Ale ešte není video No o ešte ňom. to neišlo von. No, vidíš, takže normálne ja si počkám, že na to video a potom si urobím nejaký ten obraz. Lebo momentálne, brácho, ti poviem, že áno, Moma som videl som, že ja si myslím, že to bude krásny box. Na to, že ani jeden z nich nebude boxer, tak podľa mňa to bude fakt, že pekné. Vieš, že to nebude nejaká halabala, neviem čo, ale že podajú podľa mňa slušný výkon a ja si myslím, že obaja do toho idú s rešpektom, podľa mňa. Áno. Vieš, že to nebude nejaké... A zodpovedne hlavne. Áno, to akože, vieš, udreť, lebo my si hovoríme, že aj takto by som ho dobil takto, ale my si nevieme predstaviť, že aký to môže byť pocit niekoho udreť, s ktorým nemáš žiadny problém. Jasne. To není len tak, vieš, že to si len hovoríme. Ale keď už idete do toho a vidíš, že mu je zlé, tak normálne ty sa cítiš z toho potom zle, že mu ubližuješ, vieš. Takže toto není len tak proste, není to pre každého. Jasné. A tú kartu poznáš? Najnovšieho Fight Nightu? Poznám, no. Čo ťa tam ešte zaujalo? Aký zápas? Na čo sa tešíš ty osobne? Čo ma zaujalo? Počkaj, na Priscilu sa teším určite, lebo ju poznám už dlho. Extrémne jej držím palce, že proste sa na to dala a počkaj, čo je tam ešte? Ja Stríco Filip, tuším, so Sulíkom ide, ne? Aj na to sa teším. A počkaj, čo tam je ešte, kámo? Ja som ide mimo. tam Flex King s tým Štrbom. Ja, okej. Tam, brácho, neviem ti to povedať. Že Na mňa ten Adam Štrba pôsobí tak, že on už je v to je podstate zmierený Bráško, s tým, že... ale podľa mňa on je až natoľko inteligentný chlapec, že môžeme sa prekvapiť, vieš. Áno, to hovorím, že on ide s tým, že môžem prekvapiť. Áno, môže prekvapiť, ale zase na druhej strane až moc dáva najavo, že proste on ide do toho tak, že ukáže srdce. Áno. Ale to není všetko, vieš. To proste nemôže sa nechať dojebať, vieš. Ako keby... Jasné. A na fuča sa tešíš? Ja, jasné. Roky Balboa. Ale zase na druhej strane, kámo, mi to už príde také, že ako keby to bolo už hrané z ich strany, vieš, že Fučo to nevie nejako extrémne dobre hrať, podľa mňa. Niekedy sa tak, že Paťo sa ich pýtal, že Bráško, a vy to teraz myslíte teraz vážne, alebo že... Aha, to myslíš, hej. Chápeš, že niekedy to je také, ale podľa mňa to bude pekný zápas. Podľa mňa, kto dostane prvý úder, tak tomu prepne. A toto si isté aj ja myslím, že to bude o prvom údere a ten rozhodne, že kto bude tlačiť Bracho, úplne. to bude komédia. Ja ti hovorím, že oni sa naserú, oni sa budú kopať. Oni normálne, kámo, oni fakt, uvidíš. Alebo tam zase dojde lakeť. Áno, a to si viem predstaviť, to sú obaja proste, ja ich mám rád oboch a proste neviem ti povedať favorita tam. A oni obaja robili aj tajský, tuším, že? Že oni za to Pali je z tajského boxu. Pali ho viem, ale Fučo som nevedel, že to som nevedel. Oni spolu dokonca trénovali v minulosti v Hanumane. OK, čiže to bude zaujímavé, kámo. Toto je, ten príbeh je extrém. To bude zaujímavé. A neviem ani, čo tam je ešte okrem toho, kámo. Z takých tých výrazných, asi ani mňa teraz nenapadne, možno to, čo sme sa bavili. On tam je, viem, že ten Johnny z TikToku proti tomu chalanovi z farmy, to má až tak nejak... To ja, Bráško, týchto nepoznám. Osobne nezaujíma. Ani neviem. Ale to podstatné sme asi prebrali. Hej, to bude silné, no. Si popravil mikinku. Moja ďalšia otázka znie. Dlhšie si nemal merch a teraz si prišiel s merchom Bye Bye. Prečo Bye Bye? Čo to znamená? Alebo má to nejaké spojenie? Je to úplne jednoduché, Bráško, tak mi to napadlo, že dostal som veľa komentov na TikToku, hlavne na TikToku, že aby som, že by, počkaj, jak to napísali? Že by chceli
nejakú takú mikinu, kde je napísané to, že ani si nevieš predstaviť, jak dobre mi je bez teba. Ale kokošek takú mikinu robiť, tá mikina by vyzerala nejaký dalmatinec, že proste všade by niečo bolo, vieš. Jasné. Tak som si povedal, že idem na to trošku, že ináč, že keď ide o to, že dobre tie, tak povedz, že bye bye, ne? A to je aj v tej skladbe, že bye bye, baby, bye bye. Vieš, a z toho sme dali, že to mi vymyslel Kajo Šinkovič. A podľa toho som to dal urobiť, že bye bye a vlastne včera to vyšlo a ty kokso na moje obrovské prekvapko, kámo, to má výtlak. Že to normálne, že kupujú. Že ja som nečakal, bál som sa toho strašne, lebo som si myslel, že že nejaký prvotný hype teraz niečo je, tak Boh vie, že ako sa k tomu ľudia postavia, ale fakt to chcú. Že to chcú. A najviac je to čierne, ako nečakal som, že najviac čierne. Čakal som tú modrú, že budú viac, ale... Fakt? Ja by som hneď na šupu, že čierna alebo biela. Fakt? To sú také univerzálne aj outfitom. Ja ti poviem úprimne, že ja som od bielej nečakal nič. Lebo ja som nikoho nevidel fakt, že v bielej mikine. A pritom je to farba, čo ti nosí šťastie, si hovoril v rozhovore. Tak áno, ale preto nemá toľko ľudí šťastie, lebo to nenosia. Vieš? Okay. Chápeš? No ale ja som si dal teraz túto čiernu, nech vyzerám trošku chudšie. Ale fakt, bráško, mne sa to strašne páči. Je to také, že to môžu nosiť aj mladí, aj starší. Unisex, univerzál. Mne sa to strašne, proste Kajo to vychytal. Strašne. Ja som si povedal, že bráško, že na prvú šupu to zabil. Nemohol som že toto sme, alebo toto, že bum, na prvú šupu a to je najlepšie. Mám teraz jeden bar svojho textu, ktorý tak zarezonoval, aj keď sme sa bavili v tom Chorvátsku a chcem, aby si dal voľné emócie zo seba, čo si tým myslel, čo si tým myslel, vieme, ale ako sa cítiš, keď si to sám povieš. Na Slovensku som Maďar, no v Maďarsku za Slovák. OK. Ako sa z toho cítim, tak niekedy ti úprimne poviem, no nie teraz, ale kedysi som mal v hlave také veci, že normálne som bol taký zdemotivovaný a depresia ma chytala z toho, že ja vlastne čo som? Ja fakt som niekedy nevedel, že čo som. Až také hejty som dostával od ľudí, že oni mi dávali strašne najavo na Slovensku, že ja som Maďar. Ale keď som išiel do Maďarska a uvideli moje občiansky, že proste, že je slovenské, ne? Tak hneď ma brali tak, že akože si náš, ale predsa si zo Slovenska, vieš? Takže ono to je strašne veľká pravda a ja si myslím, že v tom sa našlo toľko ľudí, kámo, že ani jeden môj bar z treku nikto tak neriešil ako ten. Že to je proste taká pravda, Jasné. Že na Slovensku som Maďar, no v Maďarsku za Slovák, cudzinec som všade, pýtam sa, že kde som doma. Lebo fakt, je to tak. A to ti povie iba človek, ktorý to zažil. Ale zase ono toto berú aj tí, ktorí sú napríklad Albánci, Turci, Rumúni, hoci kto, čo žije na Slovensku napríklad, tak ich berú takisto, že na Slovensku to je Turek, Rumún, vieš, aj keď sa už tu narodil a pôjde do Turecka, ale tam ho tiež budú brať, že taký, vieš, to čo je. A úplne ti hovorím, že vieš, niektorí poznajú filmy po slovensky, ja ich poznám po maďarsky. Vieš, ja som chodil do maďarskej základky, do školky vlastne, základky, aj na strednú som chodil do maďarskej školy, takže... Ale v podstate je to extrémna výhoda, lebo keby chceš, tak môžeš ísť, že hneď na ďalší trh. No, Bráško, ja ti úprimne poviem, že ja kebyže chcem, ale to ti teraz bez srandy hovorím, že ja kebyže chcem, tak ja do roka som slávny v Maďarsku. Pretože viem perfektne po maďarsky. Že full perfektne. Nie je tak, že ako niektorí, že také hapkanie, ale to je proste odvecia. Oni sú si vedomi, že si to nemôžu dovoliť repovať po maďarsky, lebo to počuje, že to není ono. Ale ja kebyže chcem, tak podľa mňa do roka si tam urobím meno, ale vieš, kvôli čomu to nechcem. Lebo kebyže, poviem ti teraz úprimne, že kebyže to je tak, že sa po anglicky rozpráva aj u nás, aj v Maďarsku, aj hoci kde, tak je to OK, však lebo všetci ti dorozumejú. Jasné. Ale teraz si predstav, že som slávny aj v Maďarsku, že mám tam hype aj na Slovensku, tak to čo budem robiť? Že dám vždy, že po maďarsky aj po slovensky aj story všetko?
Alebo čo, vieš, ja si to neviem predstaviť. Viem, čo myslíš, hej. Chápeš, čo myslím? Hej. Že napríklad dal som dneska story, že ideme točiť podcast, tak potom dám aj toto urobíme aj po maďarsky, lebo tí Maďari si budú povedia, že ale ty sa venuješ iba slovenským fanúšikom, nám sa nevenuješ. Hej. Opačne, Slováci povedia, že ty sa venuješ Maďarom, nám sa nevenuješ. Jasne. Chápeš? To proste, ja neviem, ako do budúcna, ako v budúcnosti proste, ale... Momentálne ale aj toto takto. som ja dal ináč, Bráško, toto podľa mňa na Slovensku. Že som ja ako prvý začal miešať maďarčinu do tých slovenských trackov, no, vieš? Jasne. A to potom už teraz vidím, že už to chcú všetci. Už chcú spolupracovať s Maďarmi a tak ďalej, vieš, a tak. Možno nie, že ísť cestou, že len akože, že aj do Maďarska, ale takto to tam zakomponovávať. Tým bude, že jedinečný originálny, jak si teraz povedal, že začínajú to robiť aj nejakí iní alebo skúšajú. Čiže možno toto by bolo, že získať si aj tú maďarskú stranu, alebo teda sa aj tam trošku pripomenúť, ale neorientovať sa tým smerom. Vieš, aby si potom nemusel robiť dvojaké storky. No však to hovorím, vieš, ale keď napríklad mi buchne nejaká skladba po maďarsky, čo mám robiť potom, vieš? Jasné. Si predstav, že zrazu na mojom Instagrame mi príde 30,000 Maďarov. A čo tam budú robiť, keď nebudú rozumieť? A čo tam budú robiť, bracho? Lebo si predstav, že zapnem livestream. Už teraz to je také, že mám tam dosť veľa Maďarov na tom streame, oni mi píšu tam po maďarsky. A niečo hovorím po kámo, to je proste neuveriteľné. To je tlak. To je, chápeš, to není ako Španiel, že oni sú tak hrdý, obrovský národ, že proste Španiel ti nebude rozprávať do streamu po anglicky, ale on ti fakt bude po španielsky, lebo je si vedomý, že to je na celom svete ten jazyk, vieš. Ale my proste, čo chceme, vieš. Takže je to ťažké, ale každopádne nebránim sa tomu, ja milujem nové výzvy, však to robím v kuse akože, ale momentálne si to fakt neviem predstaviť, že ak by som tak fungoval. Frajerka mi tiež hovorí, čo to neskúsiš v Maďarsku, vieš. Ale neviem. Fakt, kebyže chcem do roka, to je fakt. Lebo mám tam také známosti, poznám tam obrovské mená v Maďarsku. Fakt, že obrovské, s ktorými by som mohol urobiť skladbu. Že v kľude. A vieš, ale nechcem to tak, neviem, necítim sa na to. Ešte uvidíme v budúcnosti. Ono je to aj iné, že napríklad Slovensko, Česko, tak tu si rozumieme všetci navzájom, ale toto je iný prípad samozrejme. Dobre, super. Keďže sa voláme Visioncast, tak základná otázka, ktorú by som chcel, aby bola položená každému, kde sa vidíš o 5 rokov? V osobnostnom, v kariérnom živote? Kde sa vidím? Vidím sa už so svojou rodinou, s deťmi, v domčeku a mám S-ku Mercedes. Nice. Áno. A najnovšiu FIFU. Kinder Bueno. Biele či to klasické? Biele. Študentskú, bielu aj čiernu. A potom dobré jedlo. A tak proste. Ja sa akože meniť nechcem. Ja si chcem dokázať veci, ktoré som vždy chcel. A strašne by som chcel vypredať nejakú veľkú arénu. Že z ničoho nič. Ja vieš, aký som človek, brácho, ja som taký divný v tomto, že ja normálne som schopný také niečo urobiť, že začnem riešiť Handarénu. Vieš, čo myslím? A už sa to nevolá Handaréna vlastne, jak sa to volá už? V Bratislave, čo je tá najväčšia reže, vieš? Počkaj. Ale to je jedno, všetci tu budú chápať, čo tým myslím, ale proste ja som taký človek, že prečo nie? Že prečo nie? Vieš, ale možno, že nie je sám. Ale čo keď si poviem, že PAT, Megae, Boky, Tomáš Botlo, my 4 ideme vypredať Handarénu. Práško, si myslíš, že to nevypredáme? Ani nie do 5 rokov. To aby ste začali riešiť už. Áno, proste, ale ja som taký, že... Spontánny. Áno, že mi to napadne, že ja to chcem urobiť, tak si idem za tým a viem, že to urobím, vieš. Že proste viem, že sa to dá. Jasne. Lebo keď si pozrieš tie trendy, tak to normálne, že ovládli Romáci, brácho. Že to je extrém. A som za to aj rád, lebo sme boli trošku takí, že... No, to je jedno, nechoďme do politiky. Nepoďme do negativity. Áno. A vieš, čo ešte chcem povedať, bráško, takto narýchlo ohľadom tých videí, čo robím. Že možno, že by bolo super si uvedomiť,
že aj si uľahčiť prácu tým clipmakerom, že kokos, však si povedz, že máš v ponuke normálne one take videa. Lebo dneska je TikToková doba. Bracho, normálne som čítal o tom, na TikToku najviac fungujú veci, ktoré sú není strihané. Chápeš? Ako náhle je tam strih, už to neodporúčaš tak ľuďom. Akože Takúto hovadinu. algoritmus. Normálne, áno, ako náhle, lebo to takto zobere, že to je odniekalo zobraté. Vieš, čo myslím? Okay. Že to je nejaká profi práca a ty chceš ako keby na niekom inom sa zviditeľniť. A normálne, ako náhle je tam strih, tak ti to normálne TikTok tak vyhodnotí, kámo, že to není tvoje. Ale ty čím jednoduchšie to je, že to je one take, pozri sa na moje videa, aj na tvoje. Ale ozaj no. Chápeš? Ako náhle tam dá strih, bráško, už to není ono. Ja som dal hore Vamos 2, len tak, že mikrofón bez strihu, len tam spievam, má to 150 000. Dal som z klipu hore, má to 15 000. Kokos, že by to takto algoritmus do toho zasahol. Ja to viem od jedného Maďara. Ktorý je tam, že jeden z najväčších tiktokerov. A ja som si povedal, že to je od veci, to je hovade, čo spoločného môže mať strih, vieš. Ale on povedal, že kámo, ty si ani nevieš predstaviť, že akých robotov proste tie one majú v sebe, tieto sociálne siete. Že zaondené, chápeš? Ty kokos. Že si pozri, bráško, že to ti fakt hovorím, že keď sa pozrieš aj na tých úspešných tiktokerov, tak čo najmenej strihu. Čo najmenej. Teraz si ma normálne šokoval. Som nevedel, že strih alebo niečo takéto zásahy do videa. Je to aj skrz efekty alebo niečo také všeobecne? Efekty, to neviem. To ti neviem povedať, ale ja ti hovorím, že je to kvôli tomu, lebo môže si myslieť TikTok to, že ty sa chce zviditeľniť na niekom inom. Chápeš? Že ty si stiahneš niekoho klip a dáš to tam. Vieš? Okay. Proste on to ešte nevie shodnočiť, či to je tvoje, alebo není tvoje, lebo teraz už s tým vydrbu, vieš, aj keď je pod tým hudba, ty len tam dáš do tej kolónky hudby nejakého iného hudbu, dáš to dole a už ti ani nevie ten oný zistiť, že či na to máš práva na tú hudbu, alebo nie na použitie, vieš. Takže tam sú také veci a si všimni, že je to pravda. Ty kokos. Plus teraz tá umelá inteligencia, neviem, postrel si tie videá, že hoci kto napríklad Aďo Horniak repuje, ja neviem, Rytmusa alebo Separa, že to je jaký úlet, že tá umelá inteligencia. Ale to je super aspoň, že tam musíš, keď ideš nahrať video s umelou inteligenciou, tak na TikToku to už musí, tam je pod tým, že je to video vytvorené umelou inteligenciou, musíš to zapnúť. Áno, aby sa predišla aj dezinformáciám a hoaxom. Hej. Takže ja by som normálne aj ja na vašom mieste, že ponúkal takéto niečo, brácho. Že ja ti poviem úprimne, že možno to nebude stať toľko, ako nejaký bežný klip, ale mal by si asi 30 krát toľko práce a to je raz, dva. Už to za 10 minút. Není to hovadina, bráško, dneska je už TikToková doba. Fakt žijeme TikTokovú dobu a YouTube normálne to prijal. Okay. Vieš, ja dám klip, nikoho to, počas hypu som dal naspäť Vamos 2 klip. Áno. Počas hypu. Som to dal dole, dal som to ešte raz, nič. Vieš, potom som dal Život s tebou, alebo Bez teba 1 000 000. Hej. Takže fakt, podľa mňa... To je na zamyslenie teda toto. Určite to není a to hovorím v dobrom a som si 100% istý, že to začnú robiť aj ostatní. Určite. Vieš, lebo nikto mi nenapíše, že ty jakže nemáš klip, vieš. Lebo oni sú si vedomí, že mám dobré klipy, že vy, čo ste mi natočili, hoci kto, že proste sú si vedomí. Ale proste, keď to vieš urobiť takto, tak čo, vieš. Na čo si komplikovať život? Samozrejme, ide o to, že samozrejme nie na každú pesničku sa hodí, že to dať bez videoklipu, lebo to je hovadina, vieš. Niektoré pesničky potrebujú klip. To není len tak. Je to reprezent, presne tak. Ale ja si myslím, že teraz, keď idem urobiť 4 zaľúbené veci, tak nejdem 4 zaľúbené klipy urobiť, vieš. Že proste to, keď sa urobí takto, tak je to OK. Ale keď ideš vydať nejakú skladbu, na ktorú chceš mať klip, tak samozrejme, treba robiť klipy, vieš. Len ja si myslím, že by ste mohli dať kľudne do možnosti ľuďom, že... One take lyrics. Áno. Lebo oni si, vieš, čo myslia ľudia ináč, interpreti. Že tí, čo točia klipy, to nechcú dať. Lebo by si povedali, že tak s tým toto na čo, vieš, čo z toho, vieš, si povedia. Fakt? Bráško, tisíce
podľa mňa tisíce interpretov si to myslí, že kokos, ja by som aj urobil také video, ale kto by mi to urobil tak dobre, vieš. Keď sa ozvem, tam mi povedia, že aha, že to som, nie, povedz, že áno, jasné, samozrejme urobíme. Za polovičnú cenu, bám, dovidenia, alebo hoci čo, vieš. No jasné, rozumiem. A kámo, máš to za 10 minút. Ani striať nemusíš, dáš to toho pár efektov a dovidenia. Akože máme to pripravené v ponuke na stránke, ktorú budeme zverejňovať. Fakt ti hovorím, kámo, že to je cesta. Hej. Je to cesta. A to s tým algoritmom si ma dostal. No dobre. Dávam ti priestor, koľko len chceš. Sekúnd. Nebudem ti ich stopovať. Nie, nebudem ti ich stopovať ani nič. Keby máš odozdať ľuďom, ktorí to pozerajú alebo počúvajú nejakú message, čo by si im povedal? Message? No povedal by som im to, že aby sa vôbec nehambili urobiť to, čo cítia. Netreba sa hambiť. Choďte si za svojím, fakt. A keď budete mať v hlave to, že dostal som nejaký dobrý nápad, ale čo by na to ten druhý povedal, tak to okamžite vymažte, pretože ten nápad je najlepší vo vašom živote. 100%. Každá jedna moja skladba, alebo každý jeden môj krok, ktorý sa stal úspešným, bolo tak, že som si povedal, že čo by na to ľudia povedali. A potom som si ich uvedomil, no dobre, toto okamžite vie a urob to. Nezabudni toto. Nech je to hoci čo, nech sa cítiš hoci ako trápne, to daj von. My vieš, v akom svete žijeme? Dneska už nič není trápne. Dneska už nič. Všetko už videli, všetko už počuli. Oni chcú, lebo ja ti poviem úprimne, že napríklad ver mi, že som jeden z mála, ktorý mal gule urobiť nejaké také video, čo som ja urobil. Len tak. A dať to na YouTube a chváliť sa s tým. Ešte k tomu aj gramatickú chybu tam mám, ty kokos. Že by to nikto iný nedal. Ale prečo? Čo je na tom? Vieš prečo? Bo oni si mysleli, že Ježiš, čo na to povedia teraz? To je trapné. To je... Áno. A toto zabije tvoje sny. To je tuto vzadu zaundené v tvojej hlave. Jasné. To keď dokážeš vypnúť, tak vtedy si vyhral. Takže ja vám radím, že choďte si za svojím a vôbec nerešite, že kto si čo o vás bude myslieť. A keď budete mať chuť si objednať niečo z Turecka, niečo fejkové, tak si to objednajte a noste to s radosťou. Pretože nikdy neviete, že kedy vás razí auto, alebo kedy dostanete infarkt. A vy si potom viete čo robiť. Takže si užívajte život, lebo o ničom inom to není. A keď vás niekto odmietne, tak to berte tak, že to tak malo byť a v budúcnosti pochopíte, že prečo to tak bolo. Yes, nice. Ďakujem, Braško. Díky aj ja.